Troška mi je aj ľúto, že nebudem vidieť na ňu, ako každý ospevuje svoje deti, keď boli malé. A čo mali také pekné a čo menej výrazné. Najkrajšie na tom bude, keď už tu bude behať a bude tu štebotať. To, aký bude ten chalan. Žije podľa mojich predstav. To vieš, čo povie na to, keď zistí, že nevidím. Či mi to nebude ďalej vadiť. Už keď som jej dal tú prvú pusu, pocítil som, že musí byť dosť sladká. No poď so mnou. A tak som si povedal, že o ňu budem bojovať.